Keď mi ukážete presný judikát, ktorý o tom hovorí, tak vám to odsúhlasím, ale viem, že to nie je pravda. Ľudia vám to môžem ukázať. Dobre, prineste mi, ja to si Nájdeme to, tak doneste to, ja si to pozrieme. Ja vám to nebudem teraz tlačiť, je to Tak potom mi nemôžete prísť za mnou a zákon o dráhach hovorí jasne. Tu je to dokonca aj vypísané, čo sa môže robiť, čo sa nemôže robiť na stanici. Natáčať sa môže jedine so súhlasom, keď riaditeľ musí mať písomný súhlas a vy musíte mať takisto písomný súhlas. Vo vlakoch a na železničných staniciach, ale toto je verejné priestranstvo, nesmie ani na železničnej stanici vo vnútri, ani vo vlaku. Ste na železničnej Nie, v objekte železničnej stanice. ale to znamená teraz celý katastrálny objekt železničnej stanice je zakázané natáčať, áno? Áno. Asi nemôžete to mňa robiť takto normálne. No určite. Dobre, tak zavolajte políciu, nech to s nami riešia, spíšeme zapisnicu, hlásenie a budeme to riešiť takto, viete. Máme 10 minút tlačovú konferenciu, potom si to odložíme a ideme preč, viete. Zbytočne sa to takto budeme naťahovať teraz ako malé deti. Poviete nám teraz, príde polícia, odložíme to, dáme to pred stanicu, robíme to tak či tak. Vy nevyhráte v žiadnom prípade, my si tlačovku urobíme a všetko bude v pohode a mohli sme si ušetriť celé tieto problémy, viete. No, ako myslíte, ja to musím hlasiť vyššie, určite z toho bude nejaké. Kľudne, my to znesieme. Kľudne povedzte, že Milan Mazurek, že on to vyrieši s nimi. Áno. Dobre, a ešte taká otázka. Prosím. Viete, ja tu nedaleko mám objekt a každý deň tu vystrojajú asociáli. Vystrojajú a ničia majetok náš a váš. Prečo tento problém neriešite? Prechádzajúce strát minule tu niesli železo, dvojkolko, prečo to neriešite nikomu? Stále riešime to, uvidíme, upozorujeme, stále voláme políciu. Teraz je len kolo 45. Ale ako už nevníti tam bolo. Dobre, začíname. Tu, nebudem sa v strede, tu. Ja pôjdem hneď. Jožo, ideme. No, počkaj si. Nie, tu je bardzo. To už som sa stál. Keď bolo vidno, že chlapcami, chlapcov s dvojkami. Tak, bežne čakáme 5 až 10 minút. Nie? Nie? Máme byť za kameru, či pred kameru, či vedľa toto? Postav si, Miňo, ak budeš normálne stať, potrebujem zaostriť. Vy nemusíte byť na... Môžeme len byť tu? Miňo, postav sa, ak normálne budeš stať. Ešte jeden problém. V prípade, že ste ma natáčali, nemáte môj súhlas na zverejnenie. Dobre, nebudeme vás zverejňovať. Máme iba tlačovku. Vás nie osobne. Ani vás, ani... Nie, ani tak budete stať teraz? Trošku chodiť do tej strany. Dobre? Dobre, tak. A ty čo, ty taký budeš stať? Idem stať. Na výbu na nové povedzky. Ale počkaj, aj ty tam budeš, oni dva s vlajkami a ty? Miňo, tento pán je osoba verejne činná. Nie je to osoba verejne činná? Ja neviem, čo to je, ale v podstate teraz to neriešim. Robíme tlačovku a potom sa budeme spíš dávidím na výbu. No, Jože, by som šiel na to. Dobre. Ale keď si to nepraje, tak Miro, ešte povedz, ako to vyzerá. Telefóny povypínajte, hoši. Raz, dva. Že mali problém. Potom. Ale keď si chceš povedať, že 20 sekúnd sa bylo vlak. Nie, toto nie je môžem tak volať. Áno, nechceš to otočiť trošku. Tlačovky. Ja idem tak mikrofón ešte tam. Dobre, svoje ramena tak dobre. Ramena, kto je väčší frajer? Ja? Abo kto? Hovorte. Môže? Vážené dámy, vážení páni, dovoľte mi privítať vás na tlačovej konferencii ľudovej strany Naše Slovensko na tému rozšírenia našich vlakových hliadok o ďalšie nové spoje. Vzhľadom na to, že sa kriminalita asociálov, pochádzajúcich prevažne z prostredia nelegálnych cigánskych osád tu na východe Slovenska z roka na rok zhoršuje a vzhľadom na to, že polícia na čele s Robertom Kaliňákom a Tiborom Gašparom nekoná, sa rozhodla ľudová strana Naše Slovensko túto situáciu riešiť. Pravidelne sa poštové schránky poslancov a funkcionárov našej strany zaplňujú listami od ľudí, ktorí už dávno stratili dôveru v súčasné štátne zriadenie a jeho schopnosť riešiť akútne problémy slušných pracujúcich ľudí. Títo ľudia nás vo svojich listoch doslova prosia,
aby sme rozšírili náš osvedčený systém vlakových hliadok, ktorý už pomohol na mnohých tratiach v Slovenskej republike zlepšiť bezpečnostnú situáciu pre všetkých slušných cestujúcich. A práve z toho dôvodu sa náš kandidát na predsedu Prešovského samosprávneho kraja, inžinier Jozef Mihalčín, rozhodol iniciovať vznik novej vetvy našich vlakových hliadok aj v okresoch Prešov, Vranov nad Topľou, Humenné a Medzilaborce. Práve v dnešný deň je mi cťou uvádzať tieto naše nové vlakové hliadky a popriať všetkým našim dobrovoľníkom, starostlivo vyberaným dobrovoľníkom v našich vlakových hliadkách veľa šťastia do ďalšej svojej práce. Teraz by som rád odovzdal slovo priamo kandidátovi na župána Jozefovi Mihalčinovi, ktorý vám určite viac priblíži bezpečnostnú situáciu nielen v okrese Vranov nad Topľou, ale aj vo všetkých okresoch, ktorých sa táto vlaková hliadka týka, ale aj v samotnom Prešovskom samosprávnom kraji. Ďakujem. Tak teda aj odo mňa, dobrý deň prajem. Tak ako povedal kolega, predrečník, poslanec Národnej rady Milan Mazurek, tak aj ja sa tomu troška chcem vyjadriť. Ja ako kandidát do funkcie predsedu samosprávneho kraja Prešovského mám okrem iných povinností a okrem iných zákonných povinností, ktoré zdedila alebo dostala do vienka vyšší územný celok, to znamená samospráva Prešovská, tak okrem iného by predseda samosprávneho kraja mal troška dávať pozor aj na to, či v bezpečnom alebo nebezpečnom kraji žije národ a občania Prešovského samosprávneho kraja. Včera, respektíve predčerom, som si bol sám vyskúšať a overiť, ako fungujú hliadky našej strany v Kežmarku, v Poprade, na trati, ktorá je exponovaná asociálmi a kde sú veľmi veľké problémy, kde jednotliví účastníci cestnej, respektíve vlakovej premávky napadajú slušných občanov. Je to veľmi dobrý pocit, keď nastúpi do vlaku osoba staršia ako som ja, to je viac ako 60 rokov, bábka, ktorá pri vstupe do vlaku vás pohľadí po chrbte a povie vám: chlapci, ďakujeme vám, držím vám prsty, budeme vás voliť, konečne sa cítime bezpečne. Na základe toho všetkého a rozhodnutia a nejakých intervencií zo strany občanov, tak ako už bolo povedané, sme sa rozhodli aj na Hornom Zemplíne zaviesť tieto naše hliadky, ktoré boli zo začiatku zo strany vládnúcej garnitúry potláčané, perzekuované, boli sme osočovaní, boli sme oslovovaní a menovaní rôznymi hanlivými výrazmi, ktoré dokonca ani tí sami, ktorí používajú tieto výrazy, nevedia, o čom tieto výrazy hovoria. Rozhodli sme sa zaviesť tieto hliadky na trati Prešov, Hanušovce, Vranov, Stráske, Humenné, Medzilaborce a naspäť. Prvé hliadky budú pozostávať z 3 chlapcov, z 3 dobrovoľníkov, ktorí sú poučení tým, že majú byť slušní, majú byť úctiví, majú pomáhať cestujúcim a majú dávať pozor na bezpečnosť našich občanov, ktorí si zaslúžia, aby cestovali v týchto nových zariadeniach, v týchto nových vlakoch, ktoré železnice Slovenskej republiky dali na trate, aby tieto vlaky neboli počmárané, porezané sedačky a tak ďalej. Verím, že tí chlapci, ktorí budú vykonávať tieto hliadky teraz, aj napriek tomu, že sme ich poučili, ako sa majú správať, ale sú to chlapci, ktorí sami od seba a sami ako osobnosti vedia, ako sa majú správať, pretože sme robili výber najlepších z najlepších. Ja im prajem veľa pohody, veľa pekných chvíľ, veľa ľudných slov zo strany občanov, lebo viem a som presvedčený, že tá práca, ktorú vykonávame v prospech našich občanov, raz prinesie plody, za ktoré budeme vďační a za ktoré budú vďační aj naši ľudia, naši spoluobčania, o ktorých sa momentálne nestará nikto. Okrem iného sme postrehli, že aktivita vládnúcich strán, ktoré nás osočovali, troška sa znížila, lebo pochopili, že pokiaľ my sa nachádzame vo vlakoch, tak aj asociáli, ktorí môžu, a nie že môžu, po použití alkoholu a rôznych iných návykových látok, toluenu a neviem čoho ešte, sú agresívni a spôsobujú nám škody, a nielen škody nám, ale na všetkých miestach, ktoré patria
nám, štátu, či už sú to vlaky, či sú to samotné nastupištia, alebo priestory, ktoré my máme používať alebo používajú cestujúci. Verím, že pochopí skupina okolo pána Kaliňáka, že to, čo vykonávame, nie je suplovanie práce silových zložiek, ale je to len poukázanie na to, že raz musí niekto začať a starať sa o slušného občana, o cestujúceho, ktorý má riadne zaplatený cestovný lístok a zaslúži si, aby jeho cesta bola kľudná a bezpečná. Takže ešte raz na záver. Veľmi pekne ďakujem za vašu účasť, médiá, vám občanom a prajem našim chlapcom a ďalším hliadkam, ktoré sa nám podarí určite do konca roka ešte zriadiť, veľa zdaru a veľa pekných chvíľ a čím menej nebezpečných a povedal by som nebezpečných a agresívnych spoluobčanov, ktorých všetci vieme, ako sa správajú a kto sú. Veľmi pekne ďakujem. Nech sa páči. Ja by som sa chcela opýtať, že ste potrebovajú dobrovoľníkov, či ten počet sa bude zvyšovať, alebo ich chcete nasadiť, neviem, podľa akého režimu a v akom čase budú v tých vlakoch? V našom záujme, prioritnom záujme je získať čo najväčší počet dobrovoľníkov tak, aby sme mohli vyskladať čo najväčší počet reálne vykonaných vlakových hliadok v rámci každého pracovného týždňa. To znamená, budeme sa snažiť tých dobrovoľníkov vyberať starostlivo a vyberať ich čo najviac a záujem z prostredia členskej základne ľudovej strany Naše Slovensko o túto aktivitu je naozaj vysoký, čo nás veľmi teší ako funkcionárov strany. A čo sa týka časového harmonogramu našich vlakových hliadok, tak sa ich budeme snažiť robiť namátkovo, nepravidelne, takým spôsobom, aby tí asociáli, ktorí sú v tom vlaku a predstavujú nebezpečenstvo pre všetkých slušných cestujúcich, nikdy nevedeli, v ktorom konkrétnom vlaku nás reálne môžu očakávať. Kto im bude kupovať cestovné lístky? Cestovné lístky si budú v tomto prípade hradiť sami. Takže nie strana? Nie. Sú to dobrovoľníci Sú to dobrovoľníci a a ešte venujú sa tejto aktivite dobrovoľne v rámci toho, aby pomohli slušným pracujúcim ľuďom na Slovensku. Máte takých dobrovoľníkov aj v iných regiónoch ako v Prešovskom kraji? Máme týchto dobrovoľníkov viac, ale sám sa zodpovedne nemôžem vyjadriť za ostatné krajské organizácie, keďže som predsedom iba Prešovskej krajskej organizácie. Ja by som sa chcela ešte opýtať, vy kandidujete za predsedu Prešovského samosprávneho kraja, ako ste boli úspešní, budete sa snažiť získať niektoré vlakové spoje pod Prešovský samosprávny kraj ako regionálne? Neviem, či to bude rozumné, aby sme trieštili organizáciu, ktorá patrí pod štát a ktorá je zriadená štátom ako taký. Mali sme tu v tomto regióne aj na tejto trati stával niekedy vláčik, motorka, ktorá chodila do Trebišova a naspäť a zabezpečovala prepravu študentov a prepravu pracujúcich, ktorí či už v Sečovciach, Trebišove alebo Vranove pracovali alebo bývali a chodili do školy, navštevovali treba strednej školy vo Vranove. Tak ja neviem, či by to bolo veľmi rozumné, aby sme trieštili organizáciu, ktorá teraz podľa mojich názorov vie perfektne fungovať, ale dôležité je to, akí ľudia, aký manažment je vo vedení tej ktorej spoločnosti a to sa týka aj samotných železníc Slovenskej republiky. Čiže moja odpoveď je, nebudem sa snažiť, aby sme dostali časť trati pod vyššiu územný celok Prešovského samosprávneho kraja. Akým spôsobom chcete, aby sa to legalizovalo? Keď teraz sú snahy štátu, aby vám nepustili tam tých ľudí, ste parlamentnou stranou, tak budete tento problém riešiť aj na parlamentnej pôde? Nech sa páči, pán kolega. Tak žiadnemu občanovi Slovenskej republiky, ktorý má svoje občianske práva, nemôže vláda, štát, ktokoľvek zakazovať, zakročiť v prípade toho, že vidí páchanie trestného činu. To znamená, naše vlakové hliadky nemajú nejaké právomoci, ktoré by sa vymedzovali nad rámec právomoci bežného pracujúceho človeka, každého slušného človeka, ktorý sa v tom vlaku aktuálne nachádza. To znamená, naše vlakové hliadky fungujú na tom princípe, že keď vidia páchanie nejakého trestného činu, okamžite páchateľa spacifikujú a privolajú políciu, ktorej tým poskytujú maximálnu súčinnosť. Budú nejak oblečení v označení vašej strany? Áno, budú oblečení v mikinách, tričkách s logom našej strany, aby každý slušný pracujúci človek, rovnako ako aj asociál, vedel odlíšiť našu hliadku od ostatných cestujúcich. Máte možno nejakú štatistiku
kriminalitých dvoch vlakoch, napríklad na tejto trase, alebo je to skôr o postrehov, ktoré vám zasielajú občania? Je to o tom množstve postrehov, ktoré tí občania zaslali, pretože ich bolo naozaj veľké množstvo. A čo sa týka policajných štatistík, ktoré často prezentuje pán policajný prezident v televízii, tak zo skúseností a z rozhovorov s priamými príslušníkmi policajného zboru, ktorí v tých vlakoch pracujú a zasahujú, vieme, že tie štatistiky sú nielenže nedôveryhodné, ale sú úplne fiktívne. Na doplnenie k otázke, či boli zaznamenané nejaké trestné činy. Ja len na ilustráciu, v nedávnej minulosti bola znasilnená pani, ktorá išla z práce večer 22:00, alebo koľko bolo bistrom, čakal si ju asociál a došlo k problému. Len môže nastať otázka, že ako sme mohli zabrániť tomu, keď to bolo mimo vlaku. Ja si myslím, že tí občania budú veľmi dobre vedieť, kde sa nachádzajú naši ľudia a nebude ich lákať, spáchať takýto trestný čin ohavný, ktorý, pokiaľ máme informácie, doposiaľ nebol vyriešený a nebol potrestaný ten, ktorý to spáchal. Ďalšia vec bola, keď na trati medzi Humeným a Medzilaborcami bol útok cigánskych asociálov a niekoľko chlapcov ostalo v nemocnici po ťažkých zraneniach a týchto prípadov je viac, len nie všetky boli dokumentované a nie všetky sa objavia v médiách, lebo potom, ako sa hovorí, ženú vodu na náš mlyn. Takže k tomu asi toľko tým trestným činom zo strany asociálov. Či už to je cigán, alebo to je gáčo, tak to je jedno, ale každý si uvedomí, že môže byť stíhaný tým, alebo postrehne to, že my sme tam a môžeme zabezpečiť silové zložky, čiže našich policajtov a našich ľudí, ktorí ešte majú záujem o normálneho, zdravého, seriózneho, pracujúceho súdu. Ďakujeme veľmi pekne za vaše otázky a týmto oficiálne ukončujeme našu dnešnú tlačovú konferenciu. Kto? Podelíte, či No, poď pán poslanec. všetko, čo tu zaznelo ešte raz, lebo my síce máme na rade len zvuk, vieš, na kameru, ja som to tiež nahrala také krátke, keď ste ešte... Nech sa páči, vy ste? Ja som Stasa. Kolinka je observovaná, čo? Jaký máš prehľad? Ja všetko, ja o každom mám prehľad. Dobrý deň, my som sa Rada. Dáme rozhovor. My spolu, počkaj chvíľku, hej? Myška u nás dávala fotku, kočka ide na svadbu. A to Myška? Myške sa... Podielka je v nemocnici. Aha. Už je po operácii, včera bola po operácii. Bola včera strašný perný deň. Pošlem SMS-ku, že Stala si príde dnes, ale keď sme potárali, to zvlášť. Už je po operácii, včera už piatý nebola. Vieme sa rovnať. Ja takú rozbehovú teda dôvod zvolania, téma je bezpečnosť pre Českom kraji, tak či si to zvolania na základe nejakých vedomostí, podnetov, nejakých štatistík alebo proste overených zdrojov, ktoré potvrdzujú, že to až také rúžové nie je. Tak ja odpoviem na tú otázku. Viaceré pohlasy boli zo strany občanov cestujúcich našich vlákov, trať Medzilaborce, Humene, Medzilaborce, alebo trať Humene Snína, alebo trať Prešov, Humene, tak viaceré ľudí volalo a posielalo na mne nejaké krátke linky alebo krátke informácie, respektíve žiadosti. My sme nemohli takúto istú činnosť, ktorú vykonávame v iných regiónoch východného Slovenska alebo v iných regiónoch Slovenska, vykonávať aj tu na tých trajťach, ktoré sú upravené. Takže okrem iného aj to, že boli konkrétne podnety a okrem iného aj to, že boli aj podnety takí, ktoré boli anonimné. Sme reagovali tak, ako reagovali na to, že vytvárame ďalšie hliadky v rámci Slovenska. Dobre. Áno, začína to dnešným dňom oficiálne, to znamená 19.9. myslím, že je dnes. 20. Teda 20. Tak ešte raz. Oficiálne hliadky vlakové z našej strany Pozovateľstva naše Slovensko začínajú 20. To znamená dnes, 29. na trati Prešov,
Hanušovce, Vránov, Strážske, Humené, Medzilaborčev, Môžem aj ja, potom môže... Dobre, aby si to... Dobre. Tak naši chlapci, dobrovoľníci na základe výberu, to znamená, aby mal nejakú postavu, to je prvá podmienka. Druhá podmienka je to, aby mal vyrovnanú psychiku, aby nekonal skratovo tak, ako konajú v niektorých iných silových oficiálnych štátnych zložkách členovia týchto silových zložiek. Naši chlapci budú označení v tých našich typických klasických zelených tričkách, mikinách alebo polokošelách so znakom, ktorý sa väčšine ľudí nepáči, ale vyvoláva to bezpečnosť, dôveru, takže je to také osvedčené. A tí chlapci budú vo väčšine prípadov už traja v jednej hliadke. V prípade, keby náhodou, že trebalo, tak ešte tam doložíme nejakého ďalšieho dobrovoľníka, ale ja si myslím, že zatiaľ postačuje, aby v jednotlivých hliadkách boli traja chlapci. Dobre, možno aj môžeme povedať, hej, že aj keď sú to dobrovoľníci, si tu spomínal, že nejakým tým sitom prechádzajú, nejakým, teda aby to správanie bolo tak, ako aby si tu spomínal úctivy a tak ďalej. Čiže možno aj niečo k tomu. No, sú to starostlivo vyberaní ľudia, pochádzajúci práve z radu našej členskej základne a už len na to stať sa členom našej strany, to znamená, že členský preukaz si vyžaduje určité kvalifikačné zdatnosti, znalosti a tým pádom už sami to si to jednoducho znižujeme. A čo sa týka samotných týchto členov našich hliadok, tak v každom vlaku budú minimálne traja. A z našich skúseností, predovšetkým mojich skúseností, ktoré mám z trate Poprad, Stará Ľubovňa, viem, že už samotná prítomnosť našich chalanov vo vlaku spôsobuje, že asociáli, ktorí sa predtým správali neslušne, ulákali, vykrikovali, obťažovali cestujúcich, opľúvali ich a všetky ostatné prievodné javy, ktoré sú pri cestovaní s týmito asociálmi v blízkosti cigánskych osad, jednoducho miznú. Asociáli sedia slušne, tak ako ostatní slušní cestujúci a nerobia vôbec nejaké problémy. Práve táto prevencia je podľa mňa zmyslom celej našej činnosti a tým chceme v podstate zlepšiť bezpečnostnú situáciu aj tu, v týchto vlakových tratiach a pre všetkých slušníkov. Dá sa povedať, že Prešovský kraj je posledný, kde ešte nefungovali tieto hliadky, alebo ešte máte nejaký kraj, kde by ste ich mali zaviesť? Dá sa skôr povedať opak, že Prešovský kraj je v tejto činnosti najlepší, pretože v súčasnosti existuje hliadka na trati Poprad Stará Ľubovňa. Máme hliadku, ktorá začína v Krompáchoch, teda to je Košický kraj, prechádza Popradom a ide až do Liptovského Mikuláša a teraz oficiálne spúšťame hliadku, ktorá začína v Prešove a bude prechádzať až do Medzilaboriec. Dobre, ešte možno, že môžem povedať, aby si ľudia nemysleli, že budú zneužívať naše tráte, tak aj na tie pravomoci asi treba. Hej, aj tie lisy všetko. Tak ako každý bežný občan, bežný cestujúci má právomoc zakročiť pri páchaní akéhokoľvek trestného činu v tom zmysle, že páchateľa môže spacifikovať, obmedziť na osobnej slobode, ak je presvedčený o tom, že sa jedná o trestný čin, a zavolať príslušníkov policajného zboru, ktorí si už potom páchateľa odvedú a vykonajú všetky úkony, ktoré súvisia s ich výkonom práce, tak budú konať aj príslušníci našich vlakových hliadok. Ako som už predtým spomínal, zo skúsenosti vieme, že naši chalani v našich vlakových hliadkách fungujú preventívne, to znamená, asociáli sa v ich blízkosti správajú slušne a nevykrikujú, nerobia problémy a tým pádom na túto činnosť sa my chceme prioritne zamerať. Ja ešte na dôvážok, áno. No počkaj, len sa musí Ja by som ešte chcel na dôvážok a k tomu všetkému tým hliadkám povedať ďalšiu stránku, to je pocit človeka ako taký. Museli by ste sami zažiť na vlastnej koži, keď sa objavia naši chlapci, ako sa prijazda sú párkrát na trati, keď má ďalšie trate na Podravskom okresu. Aký to je veľmi príjemný pocit, keď vám stará babka príde a pohľadí po chrbte a v pleciach a povie vám, že ďakujem vám chlapci, sme radi, že ste tu. Keď vám na chodbe alebo vo foaje veľkej stanice v Poprade, kým budú starší ľudia, starší odo mňa, že takto má byť a sme radi, že ste tu, tak ten pocit je tak umocnený, že vám adrenalín dodá ďalšiu silu a pôjdete ďalej. To je náš redaktor Radošky Nový. Majte sa, dovidenia, ďakujeme za všetko. Máme to, hej?
Ešte musíme pri kamošov. Chlapec, to je ten náš. Hej, viem, však už som ho spoznal. Fašista. Čudný. Každý fašista už aj. Ináč máme chvalinky, ale ja to konečne budeme postaviť. Ukáž bicep, nie? Alex, obím ho. Obím. Kolo krku Nech si poriadne. nevyslia áno. No, Lebo ešte ho potrebujeme. máme veľa problémov Aj nevyriešených. mňa, ale potrebujú. Kláňaj sa. Dobre, ja som tebe urobil fotku na mojom. No dobre, chlapci, ideme sa do... Čo? autobuskej či jak? Áno. Poďme sa ísť prejsť, Poďte. máme 20 minút, no a potom nás Poďme, tam je plno. priamo na vlak, hej? Čo? Autobusov treba navštíviť. To bez debaty. Idem vás čakať na dvere. Adame? Nie, nechaj tak. Nechaj tak, celkom dobre. Podržme sa. Pôjdeme zo zadu? Nie, ja potrebujem vnuka, ja chcem vidieť, jak budete vnuka. Čo? Ja chcem vidieť, jak budete vnuka. Môžeš vnuka z tej strany, vieš, Miro. Ty môžeš stade vojsť a my stade pôjdeme do zadu. Ty poďme stade a Miro pôjde vnuka stade. My ideme tu. Rozumieš, nie? Tak nie, Mirko. Ja prebehnem trošku.
tak rozwiązujesz razy. Doprava, nie doľava, hej, doľava. Doprava? Ona doprava, doprava. To je tam? Tam, hej, nejak. Tak doprava. Doprava, tu. Doprava ideme. Míňo, doprava. Nejdeme na nami tam. Medzi ľudí. Ondrej, ty... Doprava ideme, kázali doprava ideme. No ja, ale on myslel tu medzi ľudí. Potom medzi ľudí. Ondrej, ty keby si robil korbinovníka pirátov, tak to rozkladajú pod neboli tam. Mama moje. A čo si kúkol čistý? Tak všetné baróny, nevieš. Poďte bližšie, chlapci. Ľudí. Neviem, ale to sa nedá. Už odišla. Keď pošli do Kauflandu, tá auto vypne. Čo? Žubil špejsky. Dva nás nasobili. Hej. Hej. A jedno kreš, nie tu došli, ja som teraz... Još klasi do pitka.
ale taký Bratislavčan tému nemáš, ne? Bo vidíš, my sme prekvapení, že to buchneš sám počneš, ne? My sme. On si myslí, že my to vymýšľame. Nie, keď nereálne, to samo pomôžeš. Čekaj, že si príde okradnutý, alebo zbytý, alebo co? Tak výborbu takú korovku, špeciálne? To bude maximálne video na 15 minút robol si podľa mňa v pôvode. Bo Jožka ju keď to nie je problém. Ale...